Ilia patrí medzi staré slovenské obce, ležiace pod legendárnym Sitnom. Významnou súčasťou obce je pamätník obetiam druhej svetovej vojny. Je venovaný viac než 100 obetiam, ktoré počas vojny zahynuli alebo boli popravené. Občianske združenie Občiansky parlament zorganizovalo v roku 2012 po prvý raz Deň slovenského rodostromu. Podujatie sa konalo v obci Ilia a jeho zámerom bolo a je vyzdvihnutie významu rodiny a troch generácií – detí, rodičov a starých rodičov. V obci Ilia boli položené základy morálnej a kultúrnej obnovy slovenskej spoločnosti v záujme zachovania kultúrneho dedičstva pre ďalšie generácie Slovákov. Povedal na stretnutí so starostom obce Milanom Jokelom občiansky kandidát na prezidenta Slovenskej republiky Jozef Behil. Starosta obce poukázal na ťažkú situáciu pod horou Sitno. V obci a okolí je nedostatok práce. Kandidát na prezidenta Jozef Behil a starosta Milan Jokel konštatovali, že na Slovensku nastal čas na zmenu na najvyšších miestach štátu.